Pekný deň, vážení priatelia. Dovolte mi niekoľko informácií z dnešného rokovania vlády Slovenskej republiky. Ako predseda vlády som nariadil, aby sme sa dnes na vláde opätovne zaoberali obrovským hackerským útokom z 5. januára tohto roku, ktorý smeroval proti centrálnemu systému katastra nehnuteľností a proti katastrálnym odborom okresných úradov. Útočníci zašifrovali živé dáta, čo na nejaký čas znemožnilo bežnú prevádzku. Nebudem teraz rozoberať trestnoprávnu zodpovednosť za tento šialený útok. To je úlohou orgánov činných v trestnom konaní. Avšak rozsah, ako útok zneužili protivládne médiá a opozícia na destabilizáciu spoločnosti v čase, kedy po Slovensku putovali plány na obsadenie vládnych budov a znemožnenie práce vlády, potvrdzuje, že hackerská ofenzíva na kataster nebola náhodná a že mala súvis s pokusom zvaliť vládu. Protivládne médiá a opozícia ešte aj teraz pokračujú v šírení poplašných správ o katastri, o tom, že ľudia môžu prísť o svoje majetky. Každé klamstvo proti tejto vláde je dobré. Faktom je, že príslušné orgány na jednej strane robia kroky na prijatie opatrení, ktoré zabránia podobnému útoku, a na strane druhej krok po kroku obnovujú prístup ľudí k informáciám a službám katastra. A to prirodzene trvá nejaký čas. K dnešnému dňu 74 katastrálnych odborov na okresných úradoch poskytuje svoje služby, jeden odbor v obmedzenom režime. Vzhľadom na náročnosť úloh vyplývajúcich z odstraňovania dôsledkov útoku musia ľudia fyzicky zájsť na príslušný katastrálny úrad, ak potrebujú využiť jeho služby. Pokiaľ ide o informačný systém katastra, z ktorého si ľudia mohli z pohodlia domova vybavovať katastrálnu agendu, jeho podstatná časť je v rukách orgánov činných v trestnom konaní a prechádza forenznou analýzou. Od 22. januára 2025 však funguje aspoň záložné riešenie, ktoré sa volá CICA. Toto poskytuje aspoň základné informácie o listoch vlastníctva. V prvých hodinách fungovania tento systém zaznamenal viac ako 4 milióny dopytov. Teraz je už stabilizovaný. Presne o takúto paniku išlo útočníkom, opozícii a protivládnym médiám. Zástupcovia príslušných orgánov, ktorí sa zúčastnili na dnešnom zasadnutí, uviedli, že kompletné obnovenie online prístupu k aktuálnym listom vlastníctva by malo nastať na konci februára. Do polovice marca by sa mali naplno rozbehnúť služby pre banky a notárov a potom aj služby pre mestá a obce, aby mohli overovať daňové priznania. Ako predseda vlády chcem poďakovať všetkým zamestnancom katastrálnych odborov za nasadenie a zvládnutie obrovského náporu, ktorý na nich prišiel po hackerskom útoku z 5. januára 2025. Na vláde sme dnes hovorili aj o ďalšom výjazdovom rokovaní vlády, ktoré bude 19. marca, tentokrát na Kysuciach. V tejto súvislosti som požiadal členov vlády, aby razantne reagovali na každé klamstvo šírené našimi oponentmi. Opäť sa predviedol farizejský predseda KDH Milan Majerský. Keď sedí v televízii, tak na vládu nadáva hlava nehlava. Keď je vláda na výjazdovom rokovaní v jeho kraji, stojí prvý v rade na peniaze, chodí s nami na tlačové konferencie a ešte nám aj verejne ďakuje. Keďže mu toto farizejstvo mnohí vyčítajú, pokračuje v klamstvách. Predseda KDH vyhlásil, že neváhame rozdávať peniaze našim starostom či primátorom a že máme dvojaký meter pri prideľovaní dotácií. Vážený pán predseda Majerský, prestaňte klamať. Na výjazdovom rokovaní vlády pre okresy Kežmarok a Stará Ľubovňa dostali dotácie všetky obce a mestá patriace do týchto okresov. A to bez ohľadu na to, kto je starostom či primátorom. Ak sa vám to nepáči, veľmi rýchlo to zmeníme. Vyfarbila sa aj verejnoprávna slovenská televízia, keď uverejnila príspevok pod titulkom, že Slovensko posiela plyn na Ukrajinu, čo je bohapusté klamstvo. O to väčšie, že k tejto téme som sa oficiálne vyjadril aj ja, aj ministerka hospodárstva. Slovensko neposiela žiadny svoj plyn na Ukrajinu. S tým by som nikdy nesúhlasil po tom, čo nám predviedol prezident Zelenský, keď jednostranne zastavil tranzit ruského plynu cez Ukrajinu na Slovensko a ďalej do Európy. Problém je v tom, že zahraniční dodávateľia kupujú v Európe, a dobre počúvajte, kupujú v Európe ruský plyn a
a ten potom na základe európskej legislatívy posielajú cez reverznú rúru vo vojanoch na Ukrajinu. Denne je to okolo 7,5 milióna metrov kubických. A to je šialené. Už som na to upozorňoval aj Európsku komisiu. Európa sa pozerá na to, ako Ukrajina berie ruský plyn z Európy. Platí zaň a vôbec zrazu Európe nevadí, že Ukrajina v podstate financuje ruské vojnové výdavky. Keď sme my chceli kupovať ruský plyn, tak to bolo nemorálne a všetci tlieskali Zelenskému za jeho rozhodnutie zastaviť tranzit. Ešte šialenejšie je, že namiesto toku ruského plynu z východu na západ tečie ruský plyn zo západu na východ, čo spôsobuje jeho nedostatok v Európe a obrovské zdražovanie plynu. Dnes je to už okolo 60 eur za megawatt hodinu. A ceny pôjdu ešte hore, lebo Ukrajina má prázdne zásobníky a veľkú spotrebu. Ak budú orgány Európskej únie naďalej tolerovať toto znevýhodňovanie členských krajín Európskej únie, zdražovanie plynu, toto všetko len preto, lebo Ukrajina, nech sa nečudujú, že dôveryhodnosť inštitúcií Európskej únie stále klesá. Nech už rýchlo nájdu prezidenti Trump a Putin riešenie a ukončia vojnu. Nech skončia aj tieto ekonomické blázonstvá, ktoré pácha Európska únia. Pekný deň vám všetkým želám.